Hola, ja som Holahans a vítajte u ďalšieho videa. Tentokrát to nebude z Outlastu, ale z nejakej random bullshit hry, ktorá má byť hororová a volá sa Slenderwoods. Ešte som to nevidel, takže neviem, o čo tu pôjde. Ale tak keď je to Slender, tak asi budem musieť zbierať papieriky. Takže musím ísť... Ako sa otvárajú dvere? Aha. Kde tu mám nájsť? Dobre, niečo tu pracuje. Inak ospravedlňujem sa, že niečo tu bzučí, pretože to robí tá hra. Neviem vážne, čo to je, či to je... či to je niečo mám ako so sluchátkami a vy to nepočujete, ale tu počujem také občasné bzučanie, takže tak. No. Takže ideme vonku. A... nabiť si ho nemôžeme. Aha. Bežať môžeme, krčiť sa nemôžeme. Ja úplne čakám, kým ma niečo nastraší. A ja mám ako tak ruky, ako mám na klávesnici a myške, tak nad ním mám drevo. Nad rukami mám normálne drevo. Do riči. Dobre, už sa môžeme vybať. No, mňa niečo nastraší a ako sa nastraším, tak sa vyťahnem a ruky si plesnem o to drevo hore. A ešte ja o to drevo mám prilepené také LED svetlo a ako ja mám prsten na ľavej ruke a nad ním mám to LED svetlo, tak ako sa ja vystrčím, tak ja tým prstenom to LED svetlo asi rozbijem. Takže dúfam, že sa tak moc nezlaknem, ale... Nie, ja sa nedívam. Dobre. Prečo som sa tu? Ja som šiel tam. Alebo som šiel tu? Toto je zlá hra. Toto je veľmi zlá hra. Bože. To ty dýcháš? Ja sa pri tejto hre poserem, vážne. Aha, to je keď sa udýchčím. Dobre. Ale je tu všade tma. Ja tu nič nevidím. A ja vôbec neviem, čo v tejto hre mám robiť. Môžem otvoriť? Potrebujem kľúč. Dorítim. Bože, som sa aj tohto zlakol. A na tomto není nič? Nejaké grafity, dobre. Bože, ale tie zvuky sú otrasné, vážne. Prečo som zase doma? Čo mám robiť? Ja vôbec nechápem, čo mám robiť. Vyzerá to tak, že toto video skončí tak, že vôbec neviem, čo mám robiť a bude to mať asi 10 minút. Vypadá to tak. Bože, zase som sa zlakol toho dýchčania. Kondícia, ne? Trošku kondičku musíš mať. Dobre, minule som šel tam, takže teraz idem sem. Dobre. Ideme sa pozrieť, čo je tu. Dobre, už som sa nezlakol. Už si zvykám. Už ani bežať nemôžem. Ale čo to je? Prečo sa stále vraciam domov? To čo je za hra toto? A to dotočím a mažem toto. To je zlá hra. Bojím sa, jak čert, a ku tomu ešte neviem, čo mám robiť. A je tu nejaká veľmi... rozpixelovaná voda. Ale hrozný zvuk. No aha, pozrite sa na to. Ono ma to vždycky portne domov. Ja to nechápem. Čo mám urobiť?
čo mám urobiť? Aha. Dobre. Save losa. Aha, takže ja vôbec nemám chodiť do lesa. Dobre, a teraz mám čo urobiť? Čo tam, píše tam niečo? Máme ísť na vest? Bože, sa z toho bobedých čanie. Máme ísť sem? Nie. Skúsim ísť ďalej? Rovno. Ešte tu niečo bude. A zatiaľ to sú iba stromy, nejaký vozík, v ktorom je nič. A vyzerá, že tu je uhlie, alebo nejaké... ako keď spalíte drevo, to je, jak sa to volá. Uhlíky. Uhlíky. Presne to. Presne to som myslel. Aha, tu je nejaký dokument, alebo... Bože, dokument zase toho Outlastu. Nejaký papierik, ktorý... veľmi potrebujeme. A kľúčik, parada. A toto chcem na obranu. Asi nie. Dobre. Ale máme kľúčik. To je dobré. Počujete to? Bzučanie? Ja to počujem iba na malom sluchátku, neviem či ho mám pokazené, dúfam, že nie. Ale je to iba na tejto hre. Takže pravdepodobne nebudem mať pokazené. Sa môžem ísť teraz, že? Áno. A tu je tma. Nie. Nie, pane bože, zas do podzemia. Prečo pri každej hororovej hre musím ísť do podzemia? Ja už to vidím. Tu ma niečo zje. Ježiš. Úplne zimové oky mám na chrbte. Bože, to je hnusné. Ježiš Maria. Čo to je? Ako keď... niekto škrípe zubami, ako... presne ten zvuk počujem. A tu akože ja idem blúdiť? A nie, ja mám... niečo je otvorené? Mám vedieť čo, však to sú dlhé chodby a nič tu nie je. To reči. Nič. Neviem, čo stále šuští. Bože, už som spletený. Tu mám niečo, nie. Ježiš, tu žijem tretíkrát. Nie, druhý. A je tu niečo. Papier. 353. Ačkaj, či to si musím desi zapísať, lebo poznám sa, že si to nezapamätám. 3, 5, 3. Dobre. Môžeme pokračovať. Ja nebežím. To nedýchčím ja. Ja nebežím. Otáčať sa nejdem. Čo to je? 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 Aha, tu. Aha. 3? Ako? Ako mám... ako mám dať ten kód?
4, 5, 4. Ako tu má napísať ten kód? Haló. Tá baterka svieti, aj keď ju nemám, dobre. 3, 5, nie. Ako? Počkajte, ja si to musím pozrieť. Help. Shoot? To budem strieľať? No, dobre. Aha. Čo, ako to mám? Kto načúka ten kód? Mám niečo? Ty mi to? Nie. Aha! Dobre, dobre, už viem, už viem. 3, 5, 3. 3, 5, 3. Paráda. No, mám to zle spravené, lebo ja mám klávesnicu s numerickou klávesnicou a mám to ako normálne čísla. A na klávesniciach sú aj normálne čísla, ale aj nad tými, ako máte horný riadok písmen, to Q, V, E a ďalej, tak nad tým máte ešte čísla a môžete tam dávať aj Š, Č, Ť, napríklad. A ono to berie iba tie čísla, nie na numerickej klávesnici. Takže preto mi to nešlo. Sami potom nesmejte, že neviem písať na numerickej klávesnici čísla. Ale celkom by ma zaujímalo, bo nechcem, ale zaujímalo by ma, či ma tu niečo bude aj naháňať, ale medzerníkom sa strieľa. Aspoň tam to tak píšu. A nedá sa to nejak zastaviť? No, to idem naspäť. Nepočujem nič. Ale niečím budeme musieť strieľať, asi. Takže... Či nejaká z... Okej. Okay. To sú samé zvuky, čo ja vôbec neviem, čo znamenajú. Ale... Čo mám robiť? Potom robiť, už sa nedá vysť, tu sa nedá. A ešte tu je niečo. Nejaký listoček, nepotrebný. A... baterka. Aha, dobre. Takže mám... A viac dovidím. Dobre. To sa nám hodí. Ale fam nie. A to sa mi míňa? No, ako dúfam, že nie. No, dúfam, že sa nám to nemíňa. Mám stále taký pocit, že niečo chodí za mnou. A ja sa vážne bojím. Ja som tu. Prepáčte, že nič nehovorím, ale vážne tu sa nedá nič hovoriť, lebo ja vôbec neviem, čo mám robiť. Tu blúdim. Čo z toho? Nič. Ale tu som nebol, že? Som bol? Aha, no tu som bol. Ale čo mám robiť? Stále tu niečo dýchčí. Teraz tu aj niečo hučí. Dobre, nový zvuk. Nový zvuk, dobre. Čo to ide?
No, to je zase to isté. Nemal som si iba zobrať baterku a ísť naspäť von? No, no vyskúšam to. Lebo tu sa mi nezdá, že by som tu mal niečo hľadať. Aspoň, že som našiel exit. Dobre, ideme hore. To je všetko? Už tam nemám ísť? Do ryti, čo, kde? Bože! Bože! No, tak to asi bude koniec. Zahynuli sme. Bože môj. No nevadí. Ďakujem, že ste si pozreli moje video z tejto retardovanej hry. A link na download tejto hry bude mať v popise. Ale neviem, či si ju budete chcieť stiahnuť. Je to vážne hrozné, neviem, čo tam mám robiť. Je to celkovo kvalitovo hrozné. Nie hrozné, ale typujem tak, že to vytvára nejaký stredoškolák, ktorý sa vlastne učí tieto hry vytvárať. Ale ináč ako hra dobrá, zmysel dobrý. Má to aj dej, čo normálny Slenderman nemá. Takže má to aj dej, že tam nejdem stále iba po tomto, po lese a nezbieram papieriky, takže to má aj dej. Takže to je plus. A ďakujem, že ste si pozreli toto video a tejto hre dávam tak solidných 5 z 10. Dobre, tak hola.